Dobre. Tam bolo krmené, že tam nebol čurán niekde. Aby si nezabudol materiál. V mene Žilinskej organizácie vás tu srdečne vítame. Sme radi, že sa tu z roka na rok tých počet družstiev stále zvyšuje. Dúfam, že budú sa zvyšovať aj úlovky, tak ako v minulosti, v minulom roku, keď tieto preteky boli hodnotené ako veľmi dobré aj od našej rady. Pretekárov zloží Jakub Návarka, hlavnému rozhodcovi. Že taká otázka, že... Dobre, čisté. Andra, čo to tam je? 3690. Choďte. Oni sú trošku popletené, lebo hlavou... Somr. Mi daj do 10, 9, 9, 9. Ľudia, bingo. 5 minút! Ďakujeme. Z jednej strany Výborne, no. Jednotka chytíme. Každý jeden špekuluje aj si... Výborne, no. Teraz pasto krmivá. No? Hop, vysypem, vysypem. Dobre? Nenaučil. Hey. 80. Dobre, poď. To nevieš, ale to ma nejo... 9250. 8670.
Žilina 69. Sve nosimo. Čas tiež nám neprijal, takže ideme vyhodnotiť tak, ako ste dopadli za tieto 2 dni. Na 8. mieste Kraťo, na 3. mieste a vystúpi Kováčová, Nové Zámky. Súčet 6. Poslední. Na 2. mieste Halušková Lucia. Na 1. mieste a fanfári Cibulková Šala. Súčet 5. Na 2. miesto bolo na Cips body Cibulková 6040, Halušková Lucia 5250. Pre fotografov poďme na bok. Teraz vyhodnotíme družstva. 3. miesto Lohovec Lorpio 51. Prosím, vystúpiť. Poď sem, poď, utekaj, hovorím ti. Druhé miesto Levice 44. Tomu malému dve. Tomuto, áno. Zatrené. Prvé miesto fanfári, tak jak minulý rok síce boli druhý, Povazská Bystrica, vidíte, to som rád, ste sa usmiali, Povazská Bystrica prvá, Senzas 29,5 boda. A čo ste im to nevedeli? Sa bojíte tých starých kozákov, čo? Sa bojíte z tých starých kozákov. Treba hrať horšie. Hlava sa ti večerie. Ňuhajú. Fotečka, pouha pro rodinu. Najlepšia desina jednotlivcov. Na 4. mieste súčet 4, Rašmaň Šala. Na 3. mieste Dodor, Povazská Bystrica. Na 2. mieste Baránek, súčet 3,
Povazka Bystrica. Prvé miesto, jednotlivci, víťaz s váhou 13 320, súčet 2. Prvé miesto, Krupička, Povazka Bystrica. No a na záver, úplne na záver by som chcel poďakovať hlavne všetkým vám, že ste pretekali disciplinovane, že ste neporušovali predpisy, že nemuseli byť nejaké napomínania. Zároveň chcem poďakovať rozhodcom, organizačnému štábu a to je z mojej strany všetko. Ja vám prajem všetko dobré a šťastnú cestu domov. Odovzdávam slovo riaditeľovi preteku. Ďakujem. Počuli ste už vlastne všetko. Dúfam, že budúci rok sa tu stretneme opäť v takejto sile, tých 19, možno aj viac družstiev. A odpustite nám všetky nedostatky, ktoré v priebehu preteku vznikli, ale ako ste už počuli od hlavného rozhodcu, je to tak, že vždy sa niečo stane. Prajem vám príjemnú a šťastnú cestu domov. V mene Rady Slovenského rybárskeho zväzu vám všetkým ďakujem za vašu disciplinovanosť, za pretekanie v rámci Fair Play. Chcem poďakovať miestnej organizácii za to, že zapožičala túto vodu. Chcem poďakovať rozhodcom, celému organizačnému štábu za to, ako sa to zvládlo. Ja si myslím, že protesty neboli podané žiadne, takže to bolo všetko v poriadku. A ešte raz by som zagratuloval víťazom a na záver teším sa na najbližšie preteky, ktoré budú v takejto zostave a popral by som vám šťastnú cestu domov. Petrov Zdar. Dobre, ďakujeme. Vizitky trénera alebo vedúceho družstva odovzdať, ak má niekto ešte.